Dobrý deň. Energetická kríza bičuje Európu, ľudia majú úplne opodstatnenie obavy. Aká doba nás vlastne čaká? Či budú schopní zaplatiť prípadne vysoké faktúry za energie? Som veľmi rada, že dnes vám môžeme vo Vizionároch ponúknuť veľkú debatu ľudí, ktorí sa týmto témam venujú a budeme sa snažiť vysvetliť vám hlavne, čo nás vlastne od januára čaká. Takže pozvanie prijali štátny tajomník ministerstva hospodárstva Karol Galek. Dobrý deň. Štátny tajomník ministerstva financií pán Marcel Klimek. Pekný deň prajem. Je s nami aj vedúci zastúpenia Európskej komisie na Slovensku pán Vladimír Šucha, pretože mnohé veci sa rozhodujú aj v Bruseli. Dobrý deň. Dobrý deň. Som veľmi rada, že je medzi nami aj ten najpovolanejší na otázky plynu, šéf SPP pán Richard Prokypčák. Dobrý deň. No a naozaj som spokojná, pretože mnohé veci vysvetlí tak ľudsky, tak povediac, aj odborník na elektroenergetiku, pán Andrej Hanzel, ktorý nie je politik, preto môže možno aj tak otvornejšie a inak komentovať túto situáciu. Takže tém a okruhov máme dosť, začníme plynom. Pán Prokypčák, máme teda úplne jednoduchá otázka. Dosť plynu na Slovensku na celú vykurovaciu sezónu. A čo nám hrozí, ak Rusi aj k nám zastavia dodávky? Máme zabezpečené dodávky zemného plynu v dostatočnom objeme, aj pre prípad, ak by Gazprom na 100% krátil SPP. V súčasnom období prichádza ku kráteniu na úrovni zhruba 70%. Nejakým spôsobom nás to neovplyvňuje. Máme zakontrahované dve prepravné trasy nad rámec tej štandardnej východnej, ktorú poskytuje Gazprom. Máme plyn z produkcie v Severnom mori, ktorý nám prichádza cez Nemecko a Českú republiku. A iste ste zachytili, že sme uzavreli aj teraz nedávno kontrakt na kapacitu, ktorú sme si zarezervovali prepravnú pred časom. Od 1. oktobra nám bude tiec plyn aj z Talianska, z jedného z LNG terminálov, smerom cez Taliansko, Rakúsko na Slovensko. Rovnako stále zabezpečujeme jednu loď mesačne cez Chorvátsko. Najbližšia loď príde niekedy okolo 22. 26. septembra. Čiže takže cesty, určite dosť. Cesty sú, ako sem plyn dostať. Čo v prípade, ale že tie cesty budú nejakým spôsobom ohrozené, alebo príde situácia, že jednoducho sa ten plyn reálne k nám fyzicky nedostane? Neviem si celkom predstaviť takú situáciu, lebo by to znamenalo vážne narušenie vnútorného trhu Európskej únie a dostávali by sme sa do veľmi extrémnej situácie, ale ak by k takej situácii predsa len nejak prišlo, tak je veľmi dôležité, koľko bude v tej dobe plynu v zásobníkoch. Iste všetci registrujete, že patríme k premiantom. Úplne poviem, že máme plynu najviac, aj keď tie štatistiky ukazujú, že sme niekde na treťom mieste, ale my poznáme detail toho na prvého a druhého. Teda to chvíli máme zásobníky naplnené na 51% ročnej spotreby. To je dosť. Alebo vyše 80. Určite za normálnych štandardných okolností nám stačí niekde okolo 20%. To znamená, že už teraz je tam viac ako dvojnásobok toho, čo potrebujete, keď máte zabezpečené toky, ako som povedal. Tie toky sú reálne zabezpečené. Nám už teraz Gazprom dodáva minoritu z množstva, ktoré sa spotrebováva. Ten plyn, ktorý sa dnes spotrebová v slovenskej sieti, je už významne zmiešaný s ruským plynom, ktorý stále prúdi cez ten východ. A je to vidieť aj vlastne na niektorých parametroch, lebo ten plyn, ktorý nám prichádza teraz, má väčšiu výhrevnosť ako ten plyn z Gazpromu. Pán Galek, tá situácia, už sme o tom počuli všeličo, dostaneme sa aj k cene, ale nastala veľmi vážna situácia, pretože sa ozvali teplári, ktorí povedali, že tieto zvýhodnené ceny plynu od SPP sú navrhované pre rodinné domy, ale ako by sa zabudlo na obytné domy a paneláky a pomoc, mám to presne napísané, 761 tisíc domácnostiam, ktorí odoberajú zemný plyn z centrálneho systému, teda teplo, a nie, v podstate nie sú regulovaní. Takže čo s týmito ľuďmi? Centrálnym zásobovaním tepla sa dodáva teplo vyrobené asi zo 60% z plynu. Takže naozaj ten plyn je dôležitou komoditou, ktorá vstupuje do tej ceny. Je to ale nastavené regulačným úradom. To znamená, ceny tepla sú regulované a odvíjajú sa od tých trhových cien plynu. Je tam nastavené obdobie, z ktorého sa toto celé bude vypočítavať. A áno, ak dnes napríklad domové kotolne majú regulovanú cenu zastropenú alebo dostali možnosť uzavrieť individuálne kontrakty z SPP, ktoré sú ale takisto iba trhové, len vychádzali napríklad z nejakej situácie, ktorá bola v marci, tak by sa mohlo zdať, že tieto CZT samotné budú v nejakom nevýhodnejšom postavení. No oni dokonca hovorili, že ste ich odignorovali a že to je množstvo ľudí, ktorí skutočne môžu dostať také ceny, že sa im z toho zakrúti hlava. Nie sú odignorovaní, je tam viacero
viacero možností, ktoré sa vedia realizovať. Jednak sú to finančné. To znamená, vieme zlacniť alebo znížiť sadzbu DPH na teplo, vieme poskytnúť kompenzácie viete, priamo domácnostiam. Robíte to, lebo to znižovanie DPH-čky, to je vlastne v hre aj v Európe. Je to nástroj, ktorým sa snažia skrotiť vlastne tieto vysoké ceny energii. U nás sa o tom zatiaľ až tak veľa nehovorí. Pán Klimek, vy ste naozaj človek na správnom mieste tu z ministerstva financií. Čo s tou DPH? Ja by som možno začal zoširšia. Celá táto energetická kríza je rámcovaná vojnou. Benjamin Franklin, americký prezident, kedysi povedal, že všetky vojny sú zbytočné, hlúpe a veľmi škodlivé. To, čo zažívame v energetike, je z rozhodujúcej miery spôsobené inváziou Ruska na Ukrajinu, ktorá v priamom dôsledku vedie k tomu, že dnes tečie z Ruska asi niečo medzi 10 až 20 % plynu, ktorý tiekol pred rokom alebo pred, v minulých rokoch. Keďže plyn je komoditou, ktorá značným podielom prispieva k výrobe elektriny, aj k výrobe tepla, tak títo výrobcovia dnes majú problém garantovať svoje dodávky v budúcich rokoch, čo sa automaticky prenieslo na tých futuritných trhoch a spôsobilo ten exorbitantný rast. To je ťažké slovo, pán Klimek, trošku skúsme to polúčiť. Ten gigantický rast, v princípe v zásade môžeme dnes zjednodušene hovoriť o 10-násobení ceny elektriny. Pri plyne to tiež kolíše, ale v zásade môžeme tiež zjednodušene povedať, že cena plynu sa z 10-násobila, čo je makroekonomicky nepredstaviteľné. Len, a čo s tým, pán Klimek? Ľudia čakajú vlastne na ten pokyn aj od vlády, ako zasiahne a ako im pomôže. Áno. Čiže tá DPH len pre ilustráciu, Nemecko teraz zvažuje zníženie DPH-čky z 19 na 7%, napríklad v prípade zemného plynu. Je niečo také reálne aj u nás? Slovensko, myslím si, že relatívne predvídavo, ale iba v časti elektrina a plyn, alebo v časti elektrina, prijalo už viete vo februári dohodu so slovenskými elektrárňami, ktorá dnes má hodnotu približne 3 miliárd pre budúci rok a pre rok 2024 niečo menej ako 2 miliardy. Pardon. Ale faktúra, ktorá len v elektrike budúci rok bude celej ekonomike doručená, bude približne 15 miliárd eur. Spotreba Slovenska je na úrovni 30 terawatt hodín ročne a ten cenový skok 500 eur sa premietne v hodnote 15 miliard. 3 miliardy z toho sa nám možno podarí, teda vychádzam z toho, že sa nám podarí pre domácnosti ušetriť dohodou so slovenskými elektrárňami, ale je tu ešte ďalších 12 miliard, ktoré dopadnú na firmy, dopadnú na verejnú správu a musíme ich riešiť. Áno, tá informácia je známa, preto vlastne tu aj sedíme a ja sa pýtam na tie konkrétne opatrenia, akým spôsobom chcete pomôcť, či už ľuďom alebo napríklad podnikateľom, či je cestou aj znižovanie DPH. Skúste prosím odpovedať. Áno. Tu je v hlavnom sedadle ministerstvo hospodárstva, ktoré je kompetenčné ministerstvo pre oblasť energetiky, teplárenstva a teda malo predložiť opatrenia, tak sa aj v nejakej miere stalo, ale ešte dnes tie opatrenia nie sú sfinalizované alebo nie sú zmaterializované v tej forme, aby sme vedeli povedať, ktorá cesta to presne bude. To a je znamená, to možné, že máme pár týždňov doslova, alebo už aj pár dní pred zimnou sezónou a my to stále nevieme? Záleží od toho, na čo sa pýtate, lebo máme oblasť elektriny. Tak pán Klimek hovorí, že ešte tie opatrenia nie sú kompletne predložené. Ak ja môžem tej zimnej sezóne, tie ceny, o ktorých sa bavíme, plynu a tepla sú od 1.1.2023. Vykurovacia sezóna začne niekedy v októbri tohto roku a ešte budú platiť pôvodné ceny, čiže akoby nie sme pred nejakým enormným časovým tlakom, že to treba vyriešiť za deň, za dva, za tri. Ten časový priestor tam ešte je. Stále ideme, čo sa týka časového harmonogramu, úplne v štandardnom režime. Nie žiadne omeškanie sa, pretože tie cenové návrhy sa budú podávať niekedy v októbri v zmysle regulácie. Ceník sme zo zákona povinni zverejniť 30
10 dní pred začiatkom dodávky, najneskôr. Tieto veci štandardne prechádzali, rozumiem tej citlivosti, tej otázky vzhľadom na tie informácie, ktoré prechádzajú aj médiami, aj spoločnosťou, že sú ľudia viac vo väčšom tlaku, ako to bude reálne vyzerať. V každom prípade ja verím, že sa nájde aj riešenie na tú elektrínu. To, keď tomu sa chce, dostanem sa dá, neskôr, ešte uzavrime ten plyn, prosím, lebo tá elektrína je tiež veľmi komplexná, čiže ešte krátučko poprosím. Pán Hanzel, skúste vy ako nezávislý odborník teda povedať ľuďom, o koľko asi môžu očakávať zvýšenie plynu. Viete, je to veľmi jednoduchá otázka, ale toto ich najviac zaujíma. Oni tým výpočtom a všetkým týmto možným veciam nerozumejú, chcú vedieť, koľko budú platiť viac a aké opatrenia im vláda ponúkne, aby to prežili. Myslím, že viacerí to povedali, že na konkrétne číslo jednoducho dneska nie sú informácie. Treba si uvedomiť, ja by som to trošku si dovolil aj zopakovať. V susednej krajine je vojna, kde sa nezmyselne zabíjajú ľudia a kde sa ničí majetok. Európska únia sa voči tomu postaviť nevie ináč, len vydala sankcie voči Rusku a Rusko je samozrejme s tým nespokojné. Rusko sa zase proti sankciám nevie ináč brániť, len s cenami energií. My dneska nevieme, čo tomu bláznovi sa stane v hlave a čo bude ďalej robiť, pretože jemu na svojej vlastnej krajine nezáleží, a keď zastaví plyn, tak ho zastaví. Dneska sa hovorí, možno pán generálny riaditeľ to bude vedieť lepšie povedať, že z Fínska je vidieť plamene, ktoré sú výsledkom spaľovania plynu, miesto toho, aby dodával do Európskej únie. Takže netreba si myslieť, že to bude lacnejšie. A o tom, čo sa hovorilo, proste každý musí začať šetriť. My nemáme, to nie je možné, aby sme mali trenírkovú teplotu. Ja sám to poznám, čo to je, že človek vlastne ani nemôže byť oblečený dobre v tom paneláku, keď je tam 25 stupňov. Dostaneme sa, prepáčte, iba pána Šuchu zapojím, aby aj ona teda povedala situáciu v Bruseli, pretože aj tam sa veľmi intenzívne práve rozpráva o cenách energií. Keď sme ešte pri plyne, tam sa vlastne odmietlo to zastropovanie plynu z obavy, že Rusi by úplne vypli dodávky plynu. Máte aj nejaké iné informácie, teda čo konkrétne nás čaká? Ja by som teda chcel pokračovať v tom, čo pán Klimek hovoril, že treba sa na to pozrieť z takého širšieho pohľadu. Ako ja viem, že chceme ísť do tých cien, ale ten širší kontext je veľmi dôležitý. To nie je len tá samotná invázia, ale my už dnes vidíme, že už pred rokom Putin robil opatrenia s tým plánom a vlastne už pred rokom sa ceny energií z rôznych príčin, ale aj z tej príčiny, že už vlastne brzdil dodávky plynu. Čiže to už bola taká predpríprava na inváziu. A jednoducho pre Európu aj pre Slovensko my nemôžeme visieť na šnúrke z gatí Putina. Lebo vidíme, že si robí, čo chce. Robí si, čo chce s ľuďmi na Ukrajine. Neuveriteľným spôsobom ich tam vraždí, ničí krajinu. A my jednoducho nemôžeme závisieť od takejto krajiny a od takéhoto dodávateľa. Dobrá správa je, čo je podľa mňa takmer zázrak, že takmer 40% celkového objemu plynu do Európy prichádzalo z Ruska, dnes je to 9%. Čiže už od v podstate toho 24. februára Európska únia bola schopná znížiť o 31%, teda na 31%, na 9% teda celkovú tú závislosť. Čiže treba sa na to dívať, akože je to ťažká situácia. Ja myslím, že nás čakajú ťažké mesiace, ale zároveň je to obrovská príležitosť. Tak na COVID sme sa dívali na veľkú katastrofu a je smutné, koľko ľudí muselo umrieť, ale takisto nás tá pandémia posunula neuveriteľným spôsobom. Možno o 15 rokov sme digitalizáciu verejnej správy, vzdelávania preskočili. Tu máme obrovskú príležitosť a tu sa dostane k tej Európskej únii, že v podstate Junckerova komisia pred 5-7 rokmi sa snažila o energetickú úniu a nepodarilo sa to. Členské krajiny to odmietali, bránili sa tomu, urobili sa niektoré kroky, ale zásadné kroky sa neurobili. Teraz, ak si pozriete článok, veľký článok z Financial Times predvčera, Európa je na
Prahu energetickej únie. Čiže je tu obrovská príležitosť začať spolupracovať. Len či tá jednota vydrží. Či tá jednota vydrží, pretože áno, samozrejme veľmi... v istej chvíli, možno keď tá situácia bude veľmi kritická, každá vláda bude sa snažiť riešiť svojich vlastných obyvateľov. A to je tiež kľúčová otázka. Pán Galek bol v piatok v Bruseli na Rade pre energetiku. Ja som tam nebol, ja som si len čítala a rozprával som sa cez víkend, lebo kolegovia pracujú na tých všetkých podkladoch, ktoré budú zajtra prijaté Európskou komisiou. Tak taký jednoznačný odkaz z tých zápisov, ktoré som si čítal z tej rady a pán Galek to môže potvrdiť alebo vyvrátiť, je, že naozaj tam bola vôľa všetkých členských krajín nájsť spoločné riešenie. Samozrejme, že sme v inej situácii, Slovensko je v inej situácii ako Portugalsko, ale jednoducho potrebujeme nájsť to spoločné riešenie, lebo iné riešenie je len horšie ako to spoločné. Akože to Pani, len poďme veľmi sa trošku krátkodobé veci. Z takých tých všeobecných veľkých slov, rozmení to nadrobné to šetrenie. Pretože naozaj ľudia zatiaľ iba počujú, musia šetriť aj pri elektrike, teda tam je tých 15%. Tak čo to vlastne znamená to šetrenie? Teda 20 stupňov nastavený doma? Šetrenie znamená pre každého samozrejme niečo iné. Ale treba povedať tie čísla, ktoré, čo sú možnosti. Zníženie teploty vykurovania o 1 stupeň Celzia v byte znamená úsporu 5, 6, 7 %. Slováci majú radi teplo, ale pán Hansel, to dobre viete. Tak tých 20 stupňov je také optimálne? Skúsme to nejak upresniť? No, dalo by sa povedať spálňa 18, obývačka 21, 20. 18. Ale viete, ja pred reláciou sme to hovorili, ja si to dovolím zopakovať. Bol som v Anglicku, býval som v rodine a v noci, v prechodnom období, v apríli, to myslím, bolo v máji, a v noci bola strašná zima a pýtam sa tej domácej, či nemôže zakúriť a prikúriť viacej. A ona mi povedala, dajte si ponožky, tepláky, všetko, čo máte, svéter, čiapku na hlavu, lebo spať v zimnom prostredí je zdravšie. A dodala s veľkým úsmevom, ale je to oveľa lacnejšie. Áno, ale môžu byť napríklad aj energie na prídel, môžeme až takto zájsť do toho šetrenia, môžeme napríklad môžu byť obmedzené dodávky teplej vody, pán Galek? Samozrejme, máme aj dnes tzv. Odberové stupne, ktoré definujú, v ktorom stupni podľa toho, aká situácia nastane, bude obmedzená dodávka napríklad toho plynu, ktorý slúži aj na výrobu tepla. Tu sa bavíme ale najmä o tom priemysle, je to tých 9 odberových stupňov, 10 je už taký, kedy nemáme vôbec ten plyn. Pre domácnosti je ten plyn držaný do poslednej molekuly. To znamená, máme držaný štandard bezpečnosti dodávok, čo je 30-dňová rezerva v Dolných Bojanoviciach počas vykurovacej sezóny. Takže naozaj domácnosti sa nemajú čoho báť, ale to, čo povedal aj pán Hanzel, jednoducho šetriť treba. My sme uprostred vojny, nemôžeme sa tváriť, že všade okolo zúri uragán a my budeme kúriť a spotrebovať tak, ako tomu bolo aj v minulosti. Najlacnejšia energia je tá, ktorú nespotrebujeme. Nemusíme ju ani vyrobiť a je najbezpečnejšia, pretože ako bolo povedané, veľa toho plynu pochádzalo práve z Ruska, ten sme nahradili. Bolo to práve SPP, ktoré 70% dodávok ruského plynu v priebehu 4 mesiacov nahradilo z alternatívnych zdrojov. Ide to, ale musíme byť zjednotení. A toto bol aj ten odkaz, ktorý zaznel v piatok. To, čo povedal pán Šucha. Krajiny sa zjednotili, povedali, máme také riešenia. Nie všetky sú pre nás samozrejme výhodné, keď sme sa bavili o tom zastropovaní ruského plynu. K čomu by to viedlo? My už nie sme dnes odkázaní na ten ruský plyn. 9% do Európy ide z Ruska. Tam ide skôr o to, aký signál by to vyslalo. A ten signál by bol ten, že by sa vytvoril opäť ďalší tlak, nedostatok, stres a tá cena plynu na tom trhu by vyskočila hore. Naopak, pozitívne signály, a videli sme to v prípade elektriny, kedy len Ursula von der Leyen ohlásila, že sa bude konať takéto stretnutie, spadla behom jedného dňa z 1000 eur na megawatt hodinu na 500, na polovicu. Čiže toto sú všetko veci, ktoré majú význam, ale tá Európska únia musí postupovať spoločne. Ale nesmieme zabúdať ani na tie naše národné riešenia. V prípade elektriny už bolo spomenuté memorandum, kde vieme dodať 60
6,1 terawatt-hodiny, teda to je tá priemerná spotreba domácnosti z roku 2020 všetkým domácnostiam. Chceme do toho zaviesť aj ten šetriaci prvok, to znamená, že áno, my tu máme nejakú regulovanú cenu, ktorá vychádza z tých cien na trhu. Na 85% z tohto množstva dodáme lacnú elektrinu. Áno, ale Igor Matovič vám odkázal, že bol oklamaný aj pánom Sulíkom, že toto je vlastne spôsob, ktorým si domácnosti a priplatia domácnosti o 101% navyše, čiže on to až tak optimisticky nevidí. Môžete zareagovať a pán Klimek, na vás otázka hneď v zápäti, takže skúste to skrátiť. Tu treba rozlišovať dve časti koncovej ceny. Ako v elektrine, tak aj v plyne, ale tá elektrina je v tomto prípade kľúčová. 61 eur je komodita. To je to, čo keď strčíme prsty do zastrčky, tak nás potrasie. Ale na toto máme zastropovanú cenu. 61 eur. K tomu sa potom pripočítajú ďalšie regulované poplatky. Niektoré z nich vieme takisto zastropiť, ako je napríklad diagram. To znamená, keď mne slovenské elektrárne dodajú tú elektrínu, tak mi ju dodajú v takej rovnej čiare. Ale keď ste doma, tak vy nespotrebujete rovnú čiaru, ale je to, že ráno spotrebujete viacej, potom odídete do práce, spotreba klesa prakticky v nule a potom zase vyskočí, keď idete hore. Opäť je to náklad, ktorý preberá na seba v tomto prípade agent SPP, čiže opäť hovoríme o tej istej cene, ako bola minulý rok. Čo nebude také isté, ako bolo minulý rok, sú poplatky. A tieto sú regulované. Áno, ale je potom férové hovoriť, že ste zmrazili ceny elektriny. Ano, napriek tomu, že práve tá cena tej TZS-ky, čo je ako súčasť tej celej ceny, môže vyskočiť tak radikálne, že to navýši pomerne zásadne cenu elektriny. Áno, pretože súčasne sme tomu regulačnému úradu, ktorý je nezávislý a ktorý musí vychádzať z tých trhových cien, URSO, z tých trhových cien dali do rúk silné nástroje. Jedným z nich bola novela zákona, ktorá prebehla v júni parlamentom, kde sme povedali, prebytky, ktoré sa generujú v systéme výberu alebo podpory obnoviteľných zdrojov kombinovanej výroby elektriny a tepla alebo podpory výroby elektriny z domáceho uhlia, dnes už sú viac ako 200 miliónov eur, môžeme použiť na zníženie iných distribučných poplatkov. Plus tým, že sme zaviedli 80% ako ten strop. Dobre, skúsme to skrátiť, pán Hanzel na to zareaguje, ale máme dobre, veľa otázok, vysvetlili veľmi ste, že podľa vás je to férové. Teda? Veľmi jednoducho je to férové. A stojíte za tým, naozaj, že cena elektriny je u nás taká, že nebude dramaticky drahá. Presne tak. Toto vieme zaručiť aj tými opatreniami, ktoré navrhlo ministerstvo, ktoré boli prijaté, alebo ktoré budú realizované v rámci regulácie. Dnes kdokoľvek, keď tvrdí, ďakujem, že 100%... Pán Galek, ste tu pri mne, hneď môžeme vás aj takto chytiť a zastaviť. Pán Klimek, prečo u nás vláda, to je otázka od ľudí, ktorí nám posielajú naozaj veľmi veľa otázok, prečo u nás vláda nepomohla podobne ako v Rakúsku, kde už 5-krát idú vyplácať pomoc domácnostiam, aby zvládli tieto vysoké ceny energií. My zatiaľ v podstate sme v takom nejakom vzduchoprázdne s tými opatreniami, či už tak domácnosti, ale možno skôr aj podnikatelia na to čakajú. Dovolím si trošku to zaramcovať, lebo pani moderátorka, veľmi dobre ste pomenovali témy. Pre mňa to najdôležitejšie, čo musíme otvorene povedať, je, že situácia je vážna. Sme na hranici vojny, strana, ktorú my podporujeme, respektíve strana, ktorú nepodporujeme v tej vojne, nám dodáva suroviny a zneužíva tú situáciu škrtením dodávok, machináciami alebo manipuláciami z trhu. To obdobie, do ktorého ideme, bude horšie ako obdobie, ktoré sme doteraz žili. Toto je realita. Premietne sa to vo všetkých cenách a úlohou štátu je, presne ako ste povedali, priniesť ľuďom a firmám riešenia, ktoré ten dopad, ktorý na nich bude a ktorý bude negatívny, dokážu nejakou mierou stlmiť. Tretí fakt. Slovensko je teda na kontinente, kde je elektrina dnes, alebo suroviny energetické sú najdrahšie z celej planéty Zem a ešte v rámci nej sme jednou z energeticky najnáročnejších krajín alebo ekonomík. Slovensko má dvakrát väčšiu energetickú náročnosť ako Nemecko napríklad, čo je náš benchmark. Toto sa premietne v dopade, ktorý, hovorím, by sa dal kvantifikovať 15 miliardami, 13% HDP, to je masívny dopad. Áno, ale hovoriť. Skúsi nám už pán Klimek povedať a nejaké tie návrhy konkrétnych opatrení. Myslím si, ešte raz to zopakujem, že gigantická pomoc, ktorá sa urobila v elektrine, je to, čo občanom zásadne pomôže znížiť ten dopad. Je to situácia, ktorú aj v Česku, aj v Rakúsku, ako ste spomínali, veľmi pozitívne kvitujú a uvádzajú nás ako pozitívny príklad toho, ako pomôcť ľuďom. Áno, myslím si, že druhý krok, už sme v omeškaní,
okamžite, a už to bolo dvakrát diskusia na vláde a predpokladám, že v stredu príjme, verejná správa fyzické konkrétne opatrenia, ako bude šetriť na sebe. To znamená zníženie teplôt, obmedzenie osvetlenia, obmedzenie kúrenia v budovách verejnej správy, v úradoch ministerstiev a tak ďalej. Nemecko to má od 1.9., my to musíme mať najneskôr od 1.10. Aké sú tie konkrétne čísla, čo navrhujete? Napríklad, ja neviem, na akú teplotu môžu ísť, alebo to nedávate tam, to je všeobecne, že musia oni prísť nejakým návrhom. To myslím si, že bude uzavreté túto stredu. To znamená, nechcem predbiehať finálne číslo. Nemôžete trošičku viac prezradiť? Sú podobné ako tie, ktoré sú v Nemecku. Tieto návrhy dáva ministerstvo životného prostredia na základe kolekcie všetkých údajov, ktoré dostane od jednotlivých rezortov. My sami sme k tomu tiež spracovali materiál, ale nie je to iba o tých verejných budovách. Už dnes napríklad Slovenská inovačná energetická agentúra má na svojej stránke 10 odporúčaní pre správcov verejných budov. To isté urobil úrad vlády. Majú tam 50 odporúčaní rozdelené po kategóriách pre domácnosti. Dobre, skúsi, kvapka ku kvapke. Kľúčové odporúčanie. Jedné zníženie vykurovania o 1 stupeň Celzia, keby toto urobila celá Európa, tak ušetríme 10 miliard kubíkov plynu ročne, čo je dvojnásobok ročnej spotreby na Slovensku. Napríklad, veľmi jednoduché. Dobre, pán Prokypčák, ešte nám chodia otázky aj k tomu teplu. Skúste to aj vy možno zrozumiteľne vysvetliť, čo s cenami tepla teda pre tie byty zásobované centrálnymi teplárňami. Hrozí tam obrovský cenový šok? Treba povedať, že máme dve skupiny odberateľov tepla. Jedno sú tie bytové spoločenstvá vlastníckov bytov. Tam sme ponúkli produkt pre všetky maloodbery, reflektovalo to vyše 800 takýchto uskupení. Urobili sme rovnako aj, keďže už máme reálne čísla aj nejaké úspory, vieme vyriešiť aj tých, ktorí sú v tzv. Stredodbere. To znamená, že z pohľadu spoločenstva vlastníkov bytov tú cenu 89, 79, 69 vieme ponúknuť aj ostatným. Čo sa týka teplárov, to je už regulovaný subjekt. Tam treba povedať, že tam na nich štát nezabudol, lebo tam je takisto regulácia ako v cene domácnosti a všetci, ktorí si nakupovali ten a reflektovali ten vzorec, tak ako stanovil úrad pre reguláciu sieťových odvetví, sa dostali s cenou plynu na úroveň nejakých 88 eur a nie tých 200 eur, jak je na trú. To je potom len prípad tých, ktorí sa rozhodli, že veria tomu, že tá cena klesne a dnes už našťastie klesá, tak snáď im to tá otvorená pozícia nejakým spôsobom nenaruší hospodárenie. V prípade 88 eur sme tiež vyššie s cenou, čiže áno, je to otázka, ale tu je jedno riešenie, nebudem ho tu teraz nejak rozobrať, ako by sa s tým dalo pomerne komfortne vysporiadať a zmierniť dopady toho navýšenia pre či už vybrané teplárenstvo alebo teplárenstvo ako spolok a nejakým spôsobom ošetriť tú cenu tepla tak, aby to tiež nebolo také likvidačné. Nejaké podobné riešenie na spôsob toho, ako máme nastavené riešenie vo veci ceny tepla, ceny zemného plynu pre domácnosti. Pán Šucha, ak by ste mohli vy možno trošku približiť, ako Európa pomáha svojim ľuďom prekonať túto krízu a možno konfrontovať to s tou situáciou, ktorú my tu vidíme aj na Slovensku? No, v prvom rade, ja si myslím, že tak, ako bolo povedané, už len to, čo naznačila prezidentka Európskej komisie v piatok, alebo vo štvrtok, čo sa diskutovalo v piatok a čo vlastne sa diskutovalo celý víkend, dnes práve ako tu sedíme a zajtra to komisári schvália, tak už tam sa predpokladá, že toto bude mať ten taký efekt nie priamo legislatívny alebo materiálny, ale skutočný efekt na zníženie cien na trhu, že ten trh sa upokojí, lebo bude viditeľné to riešenie. Tých riešení je niekoľko, 5 alebo 6, ktoré sa pripravujú. Z tých 5 alebo 6 už zajtra bude legislatívny návrh schválený a ten legislatívny návrh bude sa týkať predovšetkým zastropovania určitých cien elektrickej energie, ktorá sa produkuje s nízkymi nákladmi. Lebo v súčasnosti sú tie ceny zmiešané a tá cena je potom veľmi vysoká. Ale my vieme, že z obnoviteľných zdrojov tá cena je nulová produkcie. Z jadrovej energie je relatívne veľmi nízka. Môže sa pohybovať okolo 30, 50, 60 eur. Čiže tu, z týchto zdrojov sa predpokladá, že sa dohodne a zajtra Európska komisia navrhne pre členské krajiny, aby schválili zastropovanie tejto ceny. A čiže tam sa nezastropuje celková cena, ale akurát, že tie peniaze, ktoré vzniknú tým, že tu sú nízke náklady a tá energia bude sa predávať za relatívne vysoké ceny, tak ten rozdiel sa môžu členské krajiny použiť presne na tieto kompenzácie, o ktorých hovoríme. Čiže toto bude možné.
štátna pomoc. Viete, že štátna pomoc bola zakázaná, ale už v minulom roku, keďže sme videli takéto turbulencie na energetickom trhu, tak Európska komisia pozastavila platnosť tej legislatívy, ktorá zakazovala štátnu pomoc. Toto je platné do konca tohto roku a Európska komisia v najbližších týždňoch to predlží a pravdepodobne to bude platné ešte ďalší rok. Čiže to je ďalšia vec. Potom likvidita pre energetické organizácie na to, aby mohli predávať, lebo oni potrebujú, keď idú na burzu, potrebujú tam mať nejaký vklad tých peňazí a to samozrejme pri takýchto vysokých cenách nie je možné. Čiže to sú povedzme ďalšie veci. A potom ešte aj to hovorili sme o tom šetrení, ale Európska komisia, to bolo diskutované aj v piatok, sa až tak nie je potrebné šetriť, ako je potrebné mať nejaké úspory celkové, ale je veľmi dôležité, aby boli úspory v tej špičke. Čiže to je akoby rozloženie tej špičky, aby to nebolo vždy v nejakom takom veľmi úzkom čase, lebo vtedy v tej špičke... Čo to znamená? Skúste to presne na ten každodenný život premietnúť, ak sa dá, pán. No to, že v tom čase, keď by sa urobili nejaké úspory, tak potrebujeme menej plynu, lebo plyn napríklad je ten posledný zdroj elektrickej energie, ktorý nabehne za niekoľko minút. Čiže v tej špičke, keď je potrebné veľké množstvo energie, tak sa zapne plyn a tým tá cena veľmi stúpa. Ak by sme tú špičku vedeli rozložiť, ak by sme tú špičku vedeli trošku znížiť, tak samozrejme budeme potrebovať oveľa menej plyn. Ale zároveň je tu aj veľmi zaujímavá vec, že napríklad toto zastropovanie sa nebude týkať biometánu. Čiže ten biometán sa bude predávať a na Slovensku sú nejaké nápady inovatívne, veľmi zaujímavé. O produkcii biometánu hovorí sa o tom, že by sme mohli až 10% celkovej našej spotreby spotrebovať biometánu. Čiže tu v podstate budú veľké peniaze z tej vysokej ceny plynu, keďže tento nebude zastropovaný, pôjdu tým výrobcom biometánu. Čiže je tu veľmi, veľmi dobrá príležitosť, ako keby naštartovať jednu novú časť priemyslu a produkcie. Čiže to je kopa takých relatívne významných krokov, ktoré sa pripravujú a ktoré v najbližších dňoch budú schválené, zverejnené a myslím si, že budú pôsobiť veľmi pozitívne. Hanzel, budú účinné tieto opatrenia podľa vás ako odborníka? Určite každá výzva, ktorá smeruje k šetreniu, nájde, keď nie 100%, tak nájde nejaké poslucháctvo. Dovoľte, aby som zareagoval na tie poznámky, ktoré, aj vy ste ich povedali, ale často to čítam, počúvam, v Čechách už zvýšili, alebo viackrát dali možnosť v Rakúsku a v iných krajinách. My máme iný prístup k cenám elektrickej energie. U nás je cena elektrickej energie stanovená na rok, aj myslím s plynom je to tak, kdežto v Čechách, keď sa radikálne zvýšia náklady elektrárenskej spoločnosti, tak ona len pošle, zvyšujem vám zálohovú faktúru. S nikým sa neradí, je to tak zákonne usporiadané. To znamená, my nepotrebujeme teraz v priebehu tohto roka robiť tieto veci pre obyvateľstvo. Samozrejme pre veľké podniky a tak ďalej, ktorí kupujú aj na burze, tak tam by bolo treba niečo urobiť. Takže, a čo by bolo treba urobiť pre nich, lebo oni na to aj čakajú, teda podľa vás, pán Hanzel. Máme tu aj pána Klimeka, čo konkrétne, jedna z tých aby teda vecí, sa vyhli. Jedna z tých vecí, čo naznačil aj pán Čucha, je, a poviem to na príklade, lebo doma nie je nikto prorokom, v Čechách vláda dala 80 miliard, to znamená, to je 3 miliardy eur, alebo vyše 3 miliardy eur ČEZu, to je najbohatšia firma v Čechách, alebo jedna z najbohatších, aby mala na garanciu pán Šucha to naznačil, na garanciu, ktorá je nevyhnutná pre tzv. Forwardové obchody. To znamená, keď chce niekto výhodne predávať, ale zároveň aj kupovať, potrebuje zložiť kapitálovú alebo bankovú záruku. Samozrejme, ako cena elektrickej energie ide hore, tak to je treba ešte vyššie. A na to tí menší obchodníci nemajú. A spravil to, česká vláda to spravila pre
svoju firmu de facto, je to väčšinový vlastník, ale spravila to aj dve firmy, pre dve firmy, ktoré, kde nemá väčšinu vo vlastníctve. Lebo my sa nemôžeme hrať, že proste to vlastnia Taliani, tak na nich kašlíme, hej, to, nech si to oni vyriešia, vlastnia to Češi. Takže elektrická energia, keď ju spotrebuje niekto doma, sa nedokáže ani rozlíšiť, že či ju vyrobila taká elektrárne, taká, v akom je vlastníctve. Takže... To by malo byť do konca septembra, by Európska komisia mala prísť s návrhom, ako zvýšiť likviditu pre energetické firmy, aby mohli obchodovať. Pán Klimek, ste chceli, ja hneď vám dám slovo. Ja som chcel, lebo veľmi dobre sa pre mňa pýtate, čo bude priemetom tejto energokrízy na ľudí a na firmy a na Slovensko. Veľmi relevantný bod spomenul pán Hanzel, že tie dopity, ktoré sú teraz, že Rakúšania dali alebo Česi dali, sú pre mňa trochu falošné, lebo tá regulácia je u nás ročná na kalendárnom roku, to znamená, u nás ešte nikto nepocítil dopady tejto energokrízy. Ona v princípe začala na prelome rokov, to znamená, pocítime ich v budúcom roku. Preložím ďalej, lebo som chcel dať k tomu dva ďalšie zásadné body. Áno, je veľmi dôležité, aby sme čím najskôr mali pripravený balík. Podľa mňa mali byť opatrenia pripravené už skôr, ale sme tam, kde sme a teraz máme dvojitý proces, čo je dobre. Na jednej strane Európska komisia pripravuje balík opatrení a my k ním musíme doplniť balík lokálnych opatrení. A jedna taká manažerská technika hovorí, ak neviete zjesť slona, tak si ho rozparcelujte na menšie kusy, aby ste ich mohli zjesť. My máme de facto maticu, poviem to v energetike, 3x3 deviatich problémov, kde na jednej strane máme elektrina, plyn, teplo a na druhej strane máme domácnosti, verejná správa, firmy. A týchto 9 bodov potrebujeme v tej matici vyriešiť. Zjednoduším, RVS, alebo teda verejná správa, tie tri balíky všetky sú v jednom krytí. To jediné, čo tam vieme spraviť, je šetriť. Preto hovorím, na najbližšej vláde potrebujeme opatrenie, aby boli prijaté, aby verejná správa ušetrila. Ten dobre, potenciál je v stovkách. Ľudia, to robia ľudia, to ste dali na ľudí, ale čo urobí nie, vláda? Nie, toto je verejná správa. Pre ľudí. To musíme ušetriť my, ako štát, ako štátna správa, verejná správa. Áno, ja rozumiem, ale aj to budú realizovať ľudia. Jednoducho vy ste dali teda pokyn, šetríme. Ale čo urobí, aké iné nástroje použijete? Pre domácnosti máme pokryté elektrínu. 3 miliardy, to je skutočne neopakovateľná transakcia, aká sa udiela. V plyne, či štvoročný alebo ročný kontrakt spôsobí, že ten skok bude menší, ten, ktorý sa pripravuje. Teplo, ešte som nevidel v tomto návrhu, asi týmto smerom budeme musieť ísť, ešte to nie je hotové. Firmy je ten sektor, kde je ten gigantický dopad, kde potrebujeme pomoc Európskej komisie. Áno, zastropovať ceny, preniesť tie gigantické nadzisky, ktoré sa dnes tvoria v energosektor, ale nie je to len energosektor, sú tam aj banky, fondy, ktoré dnes giganticky získavajú. Hovorím, v rámci celej Európskej únie sa bavíme o 1000 miliardách eur, ktoré predstavujú ten nadzisk, ktoré my potrebujeme získať z toho trhu, stiahnuť z neho, čo je náročná, veľmi komplikovaná operácia a Európska komisia sa s ňou borí a aj tu s Karolom sa jej zúčastňujeme. A toto potrebujeme naspäť dostať do tých firiem a kompenzovať ich. Ak to neurobíme, tak zlyháme v tej úlohe, ktorú máme, lebo slovenská ekonomika potrebuje tú gigantickú energetickú kompenzáciu, lebo sme energeticky najnáročnejší. To znamená, pre domácnosti v elektrine riešenie máme, pre plyn sa hádam finalizuje, pre teplo ho potrebujeme dokončiť, pre verejnú správu len šetriť, tam nie je iná, a pre firmu potrebujeme stiahnuť tie nadzisky, zastropovať ceny, či to bude 180 alebo koľkokoľvek euro, a tieto peniaze naspäť dať firmám ako podporu, lebo dnes prichádza, ak sa nezasiahne, čo teda sa zasiahne, k gigantickému, neopakovateľnému prerozdeľovaniu bohatstva, kde jeden, dva sektory, teda energo, a nazvem to finančný, berie všetok zisk z ostatného priemyslu a služieb, čo by spôsobilo, ak ste videli tie analýzy, či centrálnej banky, že 41% firiem by sa dostalo do straty, alebo máme ďalšie prepočty, ktoré sú podobné, ktoré by ohrozovali desiatky tisíc až stovky tisíc pracovných miest, tak je našou sou povinnosťou, prvou úlohou dotiahnuť túto úlohu.
tie nadmerné, exorbitantné, pardon, teda gigantické pán Klimek, zisky stiahnuť a prerobiť. Vy ste to veľmi pekne vysvetlili a myslím si, že aj zrozumiteľne ste to tak zaramcovali. Moja taká úplne jednoduchá, obyčajná otázka je, nás tlačí čas. Lebo jednoducho to tu není také, že my tu máme teraz nejakú reformnú víziu a teraz o rok, o dva. Jednoducho tá zima prichádza, tí ľudia chcú nejaké opatrenia. Toto dokážeme všetko stihnúť v akom čase? Musíme. Pre domácnosti, ako som povedal, tam je ten strop 1. januára. A pre firmy, väčšina firiem sa prekrýva nejako s tým kalendárnym rokom, hoci je tam liberalizovaný trh, sú rôzne na tom nastavené, ale to určite bude, lebo ako pán Šucha už uviedol, koncom septembra, alebo najneskôr... Myslím, zajtra, ďalšia, to, čo ste hovorili, bude schválené zajtra videl, teda a vlastne pred... od zajtra a od pozajtra môžu členské krajiny začať o tom rokovať a kedy sa dohodnú, tak vtedy to bude schválené. A to sa týka aj prerozdelenia pre firmy tak. A ako ste hovorili, aj tie nadmerné zisky všetkých firiem, ktoré spracovávajú a obchodujú s fosilnými palivami, lebo tam sú tiež neuveriteľné zisky, ktoré idú nad rámec a ktoré sťahujú a vlastne môžu totálne zničiť ekonomiku. Takže to sa týka. A už potom je na členských krajinách, na jednotlivej krajine, ako sa rozhodne. Ak vyrieši, povedzme, domácnosti nejakým spôsobom, tak môže tie peniaze prerozdeliť firmám. Čiže tieto všetky zisky, malo by to byť obrovské množstvo peňazí. Konzervatívnejšie alebo opatrnejšie, ja to vnímam tak, že finál to bude, keď to bude, a to je, myslím, na rade niekedy v polke októbra, ale popri tom my musíme vyvíjať naše lokálne implementačné riešenia. To znamená, bol by som veľmi rád, keby sme už zajtra boli v cieli, ale... No, zajtra nebudeme v cieli, zajtra začne. Príde Európska komisia, lebo Európska komisia je jediný orgán, ktorý môže prísť s legislatívnym návrhom a príde s ním zajtra. Takže, ako vy hovoríte, máme veľmi... Akože, 5 minút pred 12. čas, aby sme to urobili. Je to štrukturované, náročné, finančné opatrenie. Musíme ho dotiahnuť a musíme ho dotiahnuť v horizonte 1, 2, 3, 4 týždňov, aby sme mali jasno a aby aj firmy a ľudia mali jasno, čo bude od 1. januára, respektíve od decembra, kedy udrú mrazy. Pán Sikela, Jozef Sikela, minister ministerstva prúmyslu a obchodu Českej republiky, ktorá dnes predsedá Európskej únii, povedal, že máme čas do konca septembra. Do konca septembra vyštrngať tieto veci a následne ich naozaj schváliť. S ministerstvom financií, s úradom vlády, celý víkend sme sedeli nad tými návrhmi, ktoré sme dostali k dispozícii, s tým, že to, čo je za nás veľmi dôležité, je znížiť, v prvom rade znížiť tú trhovú cenu, aby to kompenzovanie, ten balík kompenzácií musel byť čo najnižší. Pretože aj keď sa bavíme o tom rôznom zastropovaní, ono to pomôže každej krajine inak. A hlavne je to dané tým, kto má aké výrobné zdroje, prípadne niektoré krajiny vôbec nemajú. Slovensko by bolo v takom nejakom generálnom zastropovaní pomerne tým, kto ťaha za ten kratší koniec. Pretože mnohí naši výrobcovia majú svoju produkciu už predanú a ak by sme teda vychádzali z ich nejakých zmluvných podmienok versus nejaké ich výrobné náklady a primeraný zisk, toho naakumulovaného zisku alebo tých financií na tie kompenzácie by bolo pomerne málo. Preto to, čo aj vlastne Marcel Klimek prišiel s tým návrhom, zastropme to v rámci celej Európskej únie, naakumulujeme to na úrovni únie a potom rozdeľujeme centrálne podľa spotreby v jednotlivých štátoch. Toto je jediné najspravodlivejšie riešenie, ktoré by sme mali dosiahnuť. Ja pána Klimeka chcem hneď môžem zareagovať, iba ho ospravedlním, lebo má ďalší program. Ďakujem veľmi pekne, že ste tu boli. Verím, že sme sa nevideli posledný krát. Chcete ešte zareagovať? Chcel som ešte posledné tak, slovo. Ďakujem veľmi pekne. Hovorím, pre mňa je spúšťačom tejto energokrízy vojna alebo invázia na Ukrajine. A vojna je vždy zlá, ako som uviedol na začiatku. Nebude to bez bolesti. Tú bolesť pocítia všetci v Európe. Každý takým dielom, do akej miery sa dokáže pripraviť. Ja verím tomu, že ako na strane Európskej komisie, tak aj lokálne pripravíme spoločne balík opatrení, ktorý tak domácnostiam od toho januára, ako aj firmám, pomôže stlmiť dopady tých opatrení. Nebude to ten blahobyt, alebo nebude to na úrovni jednak jednej stavu, ktorý máme dnes. K tomu sa dúfam, že niekedy v rokoch 25 dokážeme vrátiť, ale je to to najlepšie, čo vieme 500 kilometrov od
vojnového konfliktu pre Slovensko. Bude to veľmi ľahko overiteľné, lebo každý z nás to bude žiť na vlastnej koži, takže uvidíme, ako sa to vyvinie. Ďakujeme veľmi pekne, pán Klimek. Ďakujem. Za váš čas my ešte pokračujeme, pokračujeme ďalej. Pán Hanzel chcel ešte zareagovať krátkosťahne. Vy správne, pani Puškárová, vy správne všetkých nás tu vyzývate, povedzte to konečné číslo, lebo to chce počuť samozrejme každý, kto platí za elektrinu alebo za plyn. Ale každý z nás sa bojí povedať to konečné číslo, ale čo my vám hovoríme, to ste od všetkých tu napočuli, že Slovensko má pripravené v tom balíku, čo sa platí za elektrinu, tak Slovensko má pripravené 60 eur za to, čo sa dneska predáva za 1000. To znamená, pozerám televíziu našich susedov rôznych, ktorých máme, všade to konštatujú, že a prečo to my nemôžeme tak urobiť, ako to urobili Slováci. Hoci to není ešte dotiahnuté úplne do konca. Tu sa chcem spýtať vlastne ešte, ak dovolíte, pán Hanzel, jednu vy ste povedali 80 alebo také číslo oproti 500. Za plyn, áno? 88 je cena tepla, cena plynu pre teplárov, ak by reflektovali legislatívu URSO, tak dnes majú nakúpený plyn na budúci rok za 88. No, takže toto sú tie veci, čo by obyvatelia mohli vedieť, že proste tá katastrofa, že skutočne už nebudeme mať čo, že budeme musieť skutočne, ako ja neviem, páliť zápalky, že sa na nás nechystá. A ešte jednu vec, čo by som si ja dovolil povedať, je... Európska únia nariadila tzv. Platby za emisné povolenky. Emisné povolenky svojím spôsobom mali riešiť výmenu uhlia za plyn. Nehrajme sa, že to je zelené riešenie. To nie je zelené riešenie, ale malo to riešiť. To znamená, dneska my to už nechceme, toto mať. A keď by ste chceli počuť konkrétne číslo, tak priemerná spotreba na vykurovanie je okolo 8 alebo 10 MWh. A povolenka, keď stojí 80 eur, akože dneska stojí 80 eur, tak to sa potom premietne v tej konečnej cene na 20 eur za megawatt hodinu. To znamená, to je 240 ročne. To by samozrejme sa mohlo použiť tiež, takisto keď by o 240, lebo samozrejme oni to musia premietnúť na, dodávateľ to musí premietnúť tomu, kto platí, poslednému plácovi DPH. Priznám sa, že samozrejme, že všetkých zaujímajú tie ceny, ale ja som veľmi rada za túto diskusiu, pretože ide aj o to uistiť ľudí, že to nebude taká katastrofa a práve to, že ste sem prišli a povedali naozaj tieto súvislosti je veľmi kľúčové, lebo v koncovke aj tak URSO, regulačný úrad vypočíta tieto ceny a ešte nie sú známe. Takže chceli ste zareagovať, pán Šucha, už len to, že sa niečo deje a že ich taká katastrofa, ako sa tu niekedy hovorí, nečaká, je veľmi dôležité. Ja si myslím, že naozaj tu nie je dôvod. Ako je potreba byť aktívny a hľadať riešenia, ale nie je to katastrofická situácia, že by sme sa mali úplne obávať tejto situácie. Ale takisto pán Klimek už odišiel, ale ja si nemyslím, že našim cieľom by malo byť v roku 2025 sa vrátiť do roku 2019, ale ja si myslím, že toto je fantastická príležitosť na to, aby sme sa zmenili. Veď Slovensko je najenergeticky náročnejšia ekonomika v celej Európskej únii. Toto je tá cesta? To nie je tá cesta. My potrebujeme zmeniť aj tú ekonomiku. My potrebujeme zmeniť ten systém. A tak ako nám, ako som hovoril, ten COVID pomohol sa poskočiť o 10-15 rokov dopredu, tak to isté sa stane aj tu. A ja dúfam, že sa to stane aj vo vzťahu ku klimatickej zmene, vo vzťahu k celkovému nastaveniu a fungovaniu ekonomiky. Máte na mysli a obnoviteľné zdroje? Obnoviteľné zdroje, ale aj... smerujete aj ja musím povedať, že všetky tie... Tak my sme účastníci na trhu a minimálne nadviažem na tie slova o tých, to sú tzv. Margin cally, to sú tých 75 miliard českých korún, to je 20 miliard eur, ktoré pripravila švédska vláda, je to tých 15 miliard v Nemecku, 8 miliard v Rakúsku aj na nákup rezerv a minimálne aspoň vidíte, akú obrovskú čiastku usporilo SPP, pretože SPP nedostalo žiadnu podporu, ani 1 euro, ani 1 cent. My sme to všetko zvládli v našej vlastnej režii, čo je obrovský úspech, preto je aj SPP premiér na trhu, aj preto máme najlepšie zásoby, lebo sme sa so všetkými týmito rizikami vysporiadali a vysporiadame sa s rizikami, lebo ten trh je nesmierne dynamický. A všetky tieto závery, o ktorých sa hovorí fixná cena a podobná, sú statické
nejaké fundamenty, postuláty na niečom tak dynamickom ako trh. Hej, hovoríme o roku 2025, lebo vtedy vidíme nejakú priateľnejšiu cenu plynu a elektriky na tých trhoch, ale tá cena môže byť za týždeň už tam, hej, aj budúceho roku, to je veľmi dynamické. Takisto zastaviť a tvrdiť, že vyrába elektriku najdrahší zdroj, čo je dnes plyn a má to vplyv na tú cenu, ktorá už tiež nie je 1000, je to niečo cez 300 eur dnešné ráno, keď som pozeral cenu, tak vychádza zase z niečoho takého, ako že urán bude mať nejakú fixnú cenu, lebo aj urán sa obchoduje a kupuje. Cena uránu je okolo $50. Bola pred začiatkom konfliktu 34. V roku 2007 bola okolo $137 za, to je za libru. Tak by stúpla rovnako aj cena uránu 10-násobne, tak vy nedokážete vyrobiť tú elektriku z nukleárneho zdroja za tých 60 eur, jak sa hovorí. My žijeme v nesmierne dynamickom svete, však ten svet sa neustále mení, vyvíja a tie postuláty, ktoré sa pripravujú aj z pohľadu Európskej komisie, mne osobne prídu veľmi statické, reflektujú nejakú situáciu vtedy, ktorá už o mesiac, o dva, o pol roka môže byť úplne iná a tie závery nebudú vykonateľné, nebudú možno že zmysluplné, možno že budú, ja neviem, ako sa budú vyvíjať tie ceny, že to bude dobré riešenie. To je takisto, hovorí sa veľa o tom, že trh nefunguje. Ja naopak, ja tvrdím, že trh funguje a funguje nesmierne efektívne. Ak chcete vidieť dôkaz, pozrite si vaše zálohové a vyučtovacie faktúry za plyn aj za elektriku. Zbadáte tam cenu 21 eur. Ako je možné, že vám SPP dodáva cenu za 21 eur, keď stojí na burze 200. Presne preto, že sú tam tieto poplatky, tieto zábezpeky, tie maržiny a burza nám garantuje Slovenskej republike SPP, že nech sa stane, čo sa stane s cenou plynu, či bude 500 alebo 600, my vám ju dodáme za 21. Ak by trh nefungoval, tak dnes sú ceny plynu neni 21, ale sú 200, čo je aj príklad toho pôvodného alternatívneho dodávateľa Slovakia Energy, ktorý nemal nakúpený plyn na burze, špekuloval na pokles, ten pokles neprišiel, prišiel náraz ceny a výsledok sa dostavil v tom, že ľudia museli meniť svojho dodávateľa a dodávateľ išiel do likvidácie. Pani, že bol by som viac dynamický aj v tých opatreniach, ktoré sa prijímajú na Európskej únie, aby reflektovali vždy meniacu sa situáciu a nevychádzalo sa z nejakých statických čísiel. Pani, veľmi ma to mrzí, ale budeme musieť končiť, lebo vy odchádzate na vládu dnes, alebo teda máte nejaké stretnutie teda, na najvyššej ak úrovni. Hovorí, ja nie. Tak my ešte máme, vidíte, je tu veľa novinárov, môžete urobiť aj ďalšie rozhovory. Veľmi, veľmi rada s vami budem diskutovať. Aj ďalej, ale musím povedať, že si nesmierne vážime, že pre televíziu aj Marky za naše vysielanie ste prišli, lebo naozaj máte toho dnes veľa a vidíme, že finišujú tie rôzne opatrenia, že sme v centre diania, takže verím, že sa nevidíme posledný krát. Tak vy, pán Galek, neviem, vy už ste tak jednou nohou niekde inde v parlamente, ale ďakujem veľmi pekne, že ste prišli a skutočne, že ste, verím, trochu upokojili verejnosť a o tom sú aj tieto diskusie. Takže želám ešte pekný deň. Máte sa krásne, dovidenia. S vami sa tešíme opäť vo Vizionároch na budúce. Dovidenia. Pekne ďakujeme. Ďakujeme za pozvanie. No mňa...